Dnes vám povieme o niečom, o čom liberálne médiá radšej mlčia. Viktor Orbán sa vrátil. ...729 hlasov zo 737. Toto nie je bežné víťazstvo. Je to drvivý výsledok. A viete, čo urobil prvý deň po znovu zvolení? Vystúpil na pódium, vytiahol kúsok papiera a nahlas prečítal citát úradujúceho nemeckého kancelára Friedricha Merza. Slovo po slove. Potom zdvihol zrak na sálu a povedal: Tieto slová o vyčerpaní Ruska až do úplného vojenského a hospodárskeho krachu by mohol vysloviť ríšsky kancelár z roku 1933. Nie nejaká historická postava. Nie karikatúra. Úradujúci vodca najväčšej európskej ekonomiky. Berlín neodpovedal. Vôbec. Ani slovom k veci. Citát nepoprel. Kontext nevysvetlil. Žiadnu alternatívnu interpretáciu neponúkol. Pretože citát je pravdivý, zdroj overiteľný, kontext zrejmý a jednoducho nie je čo odpovedať. Zaujímavejšie je však niečo iné. Za Merzom stojí niekto, kto 5 rokov budoval celú túto konštrukciu. A 5 rokov za ňu neniesol ani najmenšiu zodpovednosť. Ursula von der Leyenová, predsednička Európskej komisie. Najvplyvnejšia úradnička kontinentu. Žena, ktorú žiadny radový Európan nikdy nezvolil v priamych voľbách. Jej kandidatúru vyrokovali za zatvorenými dverami, kde občania nemali ani vstup, ani slovo. A táto žena 5 rokov rozhoduje o živote 500 miliónov ľudí. A za žiadne z týchto rozhodnutí nezaplatila žiadnu osobnú cenu. Ani raz. O nej si práve porozprávame. A Merz je len jej hlas v Berlíne. 15 rokov Brusel systematicky tlačil na Orbána. Metodicky, nákladne a s očividným potešením. Nazývali ho proruským agentom. Nazývali ho ohrozením demokracie. Zmrazovali fondy. Spúšťali procedúru za procedúrou. Desiatky médií vychádzali súčasne s rovnakými titulkami o Budapešti. V takej synchronizácii, že to sotva možno nazvať žurnalistikou. Cieľ bol jediný. Odstrániť z európskej scény muža, ktorý kládol nepríjemné otázky. A čo z toho vzišlo? 729 zo 737. 15 rokov tlaku, 3 zmrazenia financovania, 22 miliard eur zablokovaných prostriedkov, na ktoré malo Maďarsko zmluvný nárok, a muž z tejto konfrontácie vychádza s mandátom, o ktorom v Bruseli nedokážu hovoriť nahlas. Pretože je to nepríjemné. Pretože to znamená, že celý ten tlak bol na nič. Ba čo viac, priniesol opačný výsledok. A práve tento muž vstúpi na pódium po prvý raz po znovu zvolení a nehovorí o sebe. Hovorí o Merzovi, o von der Leyenovej, o tom, kam 5 rokov tejto politiky zaviedlo Európu. Berlín čakal pokojný deň, dostal historický účet. Nemecko po roku 1945 postavilo svoju politickú identitu na jednom záväzku. Nikdy viac. Nikdy jazyk vyhladzovania národov. Nikdy retorika úplného vyčerpania protivníka. To nebol slogan, to bol základ, na ktorom povojnové Nemecko vôbec mohlo fungovať ako normálny štát. 70 ročí nemeckí vodcovia vážili každé slovo. Friedrich Merz to slovo vyslovil. Otvorene, bez zamlčovania. Rusko má byť dovedené do úplného vojenského a hospodárskeho krachu. To je doslova jeho postoj. Orbán neinterpretoval, nehľadal skryté úmysly. Jednoducho to prečítal nahlas pred sálou. A sála počula. Nemecký kancelár hovorí jazykom, od ktorého sa Nemecko verejne dištancovalo 70 rokov. A pritom prednáša Európe lekcie o hodnotách a poučeniach z histórie. Meritoricky na to odpovedať nie je možné. Berlín to pochopil. Preto stíchol. Preto médiá stíchli. Preto v žiadnom relevantnom európskom médiu nevyšla žiadna analýza. Hoci keby niečo podobné povedal Orbán, titulky by stáli celých 24 hodín. Mechanizmus každý dobre pozná. Synchronizovaná paľba, rovnaké formulácie vo všetkých jazykoch, narastajúca vlna. Tentokrát rozkaz nepadol. Téma je nepríjemná. Rozhodlo sa ju zamočať. Pozrime sa konkrétne na to, čo Ursula von der Leyenová za 5 rokov vo svojej funkcii urobila. Nie deklarácie, nie prejavy v Davose. Konkrétne výsledky. 9 balíkov sankcií.
Každý bol prezentovaný ako presný úder voči Moskve. Každý zasiahol európsky priemysel, ceny energií, závody, ktoré sa začali zatvárať alebo sťahovať tam, kde je energia lacnejšia. Hospodársky rast v Európe stagnuje. Nemeckí priemyselníci otvorene hovoria o strate konkurencieschopnosti. Výroba sa presúva za oceán. Účty za prúd a plyn vzrástli na úrovne, ktoré ešte pred 3 rokmi vyzerali nemysliteľne. Čo sľubovala von der Leyenová? Že zelená transformácia urobí Európu energeticky nezávislou a hospodársky silnejšou. Že sankčná politika rýchlo postaví Moskvu pred voľbu. Že európska solidarita pod bruselským vedením posilní pozíciu kontinentu. Uplynulo 5 rokov. Nezávislosť tu nie je. Jednoducho sme jedného dodávateľa vymenili za viacerých a zaplatili za to cenu, ktorú priemyselný sektor pociťuje dodnes. Sankcií je 9 a rokovania o 10. balíku prebiehajú s plnou vážnosťou. Pozícia Európy vo svete sa oslabila. Veľké nezápadné ekonomiky budujú väzby, v ktorých je Brusel čoraz menej prítomný. Súkromný manažer s takýmito výsledkami by dávno stratil miesto. Ursula sedí na kresle chránenom mandátom do konca 10 ročia. Mechanizmus na jej odvolanie v platných zmluvách jednoducho nie je. Ak 10. balík zlyhá, tak ako predchádzajúcich 9, oznámi 11. A vystúpi na tlačovej konferencii s istým výrazom. A tu ide práve o osobnú zodpovednosť. Keď zavrie nemecká fabrika, von der Leyenová nestratí miesto. Keď poľská rodina platí za vykurovanie 2-krát viac ako pred 3 rokmi, von der Leyenová nestratí miesto. Keď ďalší balík sankcií neprinesie slúbené výsledky, von der Leyenová ohlási ďalší a vystúpi na tlačovej konferencii s istým výrazom. Mandát do konca 10 ročia. Mechanizmus predčasného odvolania v platných zmluvách nie je. To nie je náhodný detail, to je architektúra systému. O tom práve hovoril Orbán z pódia. Nie o sankciách ako takých. O systéme, v ktorom architekt rozhodnutí nikdy nezaplatí cenu za ich dôsledky. O priepasti medzi tým, ako funguje Brusel, a tým, na čo by politika vôbec mala slúžiť. Pre ľudí, alebo pre systém, ktorý sa sám reprodukuje. Keď Orbán hovoril o rokovaniach a o tom, že vojna je pre Európu nevýhodná, nazývali ho zradcom, agentom, ohrozením jednoty. Keď Merz hovorí o úplnom krachu susedného štátu, nazývajú to zásadovým postojom a vzorovým európskym konaním. Rozdiel v hodnotení nevychádza z obsahu. Vychádza z toho, kto hovorí a ktorým smerom. Orbán to povedal priamo, pred celou sálou, bez diplomatických výhrad. Existujú 2 obrazy Európy. Prvý, Európa hľadajúca spôsoby, ako ukončiť vojnu a zachovať vlastnú hospodársku základňu. Druhý, Európa hovorí jazykom totálneho vyčerpania, ktorá nevysvetľuje občanom, čo dostanú na konci tejto cesty a kedy ten koniec nastane. Maďarsko si vybralo prvú cestu. 15 rokov tlaku, zmrazené peniaze, ďalšie procedúry za práve tento výber. Nemecko si vybralo druhú. Dostalo inštitucionálne uznanie Bruselu a potlesk. Toto nie je diskusia o hodnotách. Je to ukážka toho, ako funguje systém, keď prestane zodpovedať tým, ktorých by mal zastupovať. Tí istí ľudia, ten istý tlačový štáb, tie isté mechanizmy a diametrálne odlišné hodnotenia podľa toho, čie slová sú analyzované. Orbán chcel rokovania, zradca. Merz chce krach, vzor. Vzorec si ľahko zapamätáte. Porovnanie úradujúceho nemeckého kancelára s rétorikou 30. rokov je udalosť. Veľká. Výbušná. Taká, o ktorej by sa za iných okolností diskutovalo týždne. Keby niečo podobné padlo na adresu akéhokoľvek politika nepohodlného pre Brusel, mašinéria by sa rozbehla okamžite. Stovky článkov za 24 hodín. Rovnaké formulácie vo všetkých jazykoch. Narastajúca vlna. Mechanizmus známy, vyladený do automatizmu. Tentokrát sa mašinéria nerozbehla. Téma prešla potichu. Orbánovo vystúpenie dostalo presne toľko pozornosti, koľko bolo treba, aby nevznikol škandál, a ani riadok navyše.
Za to materiály o tom, aký je Orbán nebezpečný, nedemokratický a nepriateľný pre európsky projekt, vychádzali v bežnom režime. Táto selektivita hovorí sama za seba. Von der Leyenová 5 rokov budovala vzťahy s kľúčovými mediálnymi štruktúrami kontinentu. V rozhodujúcej chvíli tieto vzťahy zabrali presne tak, ako boli navrhnuté. Je tu ešte jeden zaujímavý detail. Začiatkom mája v serióznom ázijskom denníku Asia Times vyšiel rozsiahly článok, ktorého názov v slobodnom preklade znie zhruba takto. Najväčšie systémové riziko pre Európu je Ursula von der Leyenová. Ekonom s menom nie je proruský portál. Časopis, ktorý samotný Brusel roky citoval ako hodnoverný hlas. Najväčšia hrozba pre Európu v poslednom desaťročí nepochádza z Moskvy, nie z Pekingu a nie z Washingtonu. Je produkovaná slovo po slove v budove Berlaymont. A to nenapísal Orbán, nie Fico. Ázijská obchodná tlač. Brusel doteraz nenašiel odpoveď. Poskladajme teraz všetko do jedného obrazu. Orbán 15 rokov opakoval, že vojna je pre Európu nevýhodná, že sú potrebné rokovania, že sankcie bijú samotných Európanov. Za to ho nazývali zradcom, zmrazovali mu fondy, verejne ho ničili v médiách. Nový maďarský premiér, muž, ktorého Brusel sám priviedol k moci ako alternatívu k Orbánovi, v prvých hodinách po víťazstve vyhlásil, že chce zavolať Putinovi. Doslova. Zavolať. Požiadať o ukončenie vojny. To je presne ten istý argument, za ktorý Orbána prenasledovali 16 rokov. Brusel v odpovedi ticho. Pretože nový je náš. Nášmu sa smie. Fico v Bratislave opakuje Orbánovo vydieranie slovo po slove. Rovnaký naratív, rovnaké požiadavky, rovnaký tón. Brusel opäť močí. Pretože sa ukázalo, že problém nebol v Orbánovi. Problém bol v postoji, ktorý teraz zaujíma niekoľko európskych lídrov naraz. A nazývať ich všetkých zradcami už neprejde. Čísla to nedovolia. Španielský premiér Pedro Sánchez uzavrel vzdušný priestor pre americké vojenské lietadlá, zakázal využívanie základní NATO na španielskom území a nazval vojnu protiprávnou. Plnohodnotný člen aliancie. Podľa úniku agentúry Reuters sa v Pentagone diskutuje o vylúčení Španielska z NATO. A kde je Ursula na obranu vlastného člena? Ticho. Keď tlačili na Orbána, Brusel spieval zborom. Keď Sánchezovi hrozí vylúčenie z vojenskej aliancie, nikto nejde k mikrofónu. Pretože Sánchez je nepohodlný pre Washington. A von der Leyenová si nemôže dovoliť Washingtonu odporovať. Kancelár Merz 28. apríla poskytol rozhovor a povedal, že Washington utrpel porážku vo svojej vojenskej kampani a že Američania nemajú ani stratégiu, ani plán na ústup. Preklad z diplomatického jazyka je jednoduchý. Hlavný spojenec bol verejne vyhlásený za nekompetentného. Reakcia prišla po 24 hodinách. Merz nerozumie, o čom hovorí. Po 48 rozkaz Pentagonu o stiahnutí 5000 vojakov z Nemecka. Po 72 oznámenie, že škrty budú oveľa väčšie. Paralelne 25% cieľ na európske autá namierených priamo na nemecký automobilový priemysel. Kancelár najväčšej európskej ekonomiky za 5 dní stratil vojakov aj trh. A kde je Ursula? V Jerevane. Hovorí o obchodnej dohode s Austráliou. Doslova o Austrálii. Keď sa Nemecko sype. Kallasová v ten istý deň, keď sa jej novinár opýtal na stiahnutie vojsk, odpovedala: To nás úplne zaskočilo. Hlavná diplomatka 500 miliónov ľudí sa o vojenskej rozhodnutí hlavného spojenca dozvedela z ranných novín. Ako dôchodca z Lisabonu. Nie z briefingu, nie z dôverného telefonátu. Z novín. A to nie je porucha systému. To je norma. Takto funguje európska diplomacia pod vedením von der Leyenovej. Orbán bol opäť zvolený. Mandát je pevný. Otázka, ktorú položil z pódia, nikam nezmizla. Kto rozhoduje o budúcnosti Európy? Komu títo ľudia zodpovedajú? A čo sa deje, keď ich rozhodnutia spôsobujú škody? Pokiaľ Brusel na to nemá rozumnú odpoveď, takéto vystúpenia sa budú opakovať. V 29. roku voľby do Európskeho parlamentu. Podľa všetkých prognóz pravicové strany získajú blokovaciu väčšinu, možno aj prevahu.
A vtedy sa ukáže, že muž, ktorého Brusel tlačil 15 rokov, muž, ktorého Brusel sám priviedol k moci ako alternatívu, a muž, ktorý teraz v Bratislave blokuje sankcie, hovoria zhruba to isté. Orbán sa neukáže ako chyba systému. Ukáže sa ako prvý hlas, ktorý bol vypočutý príliš neskoro. Von der Leyenová je chránená mandátom. Merz hovorí, čo hovorí. Médiá budú naďalej močať o tom, čo je nepríjemné a hlučať o tom, čo treba. Systém vyzerá stabilne. Ale systém, v ktorom architekt nikdy nezaplatí za svoje rozhodnutia, skôr či neskôr narazí na niekoho, kto jednoducho prečíta jeho slová nahlas pred plnou sálou. Bez interpretácie, bez dohadov. Len číta a čaká. A sála počuje. A mlčať je čoraz ťažšie. Orbán to pochopil ešte predtým, ako vstúpil na pódium. Práve preto sa nevysvetľoval. Práve preto sa nehájil, neospravedlňoval, neprosil o pochopenie svojho postoja. Jednoducho vyšiel s kúskom papiera. A nahlas prečítal von der Leyenovej jej vlastný Berlín. A von der Leyenová zatiaľ podpisovala dohodu. Usmievala sa do fotoaparátov. Hovorila o stabilných a spoľahlivých dodávateľských reťazcoch s Austráliou. Pretože toto sa v Bruseli nazýva riadením Európy. Kalendár je zapísaný na ďalšie mesiace. Cesty, samity, obchodné misie. Klá nadobúdajú účinnosť. Vojaci odchádzajú. A na každej ďalšej tlačovej konferencii niekto z jej tímu povie, že ich to úplne zaskočilo. Sledujte, čo sa deje.